Pred víkendom ešte krátke správy. Vítajte. Minister obrany Nebojša Stefanovič obišiel dnes dočasnú COVID-nemocnicu v Štargaréne v Belehrade a porozprával sa s vojenskými zdravotníkmi, ktorí sú už dlhé mesiace angažovaní pri prácach v nemocnici, vyhlásilo ministerstvo obrany. Stefanovič poďakoval nielen im, ale aj lekárom, zdravotným sestrám, technikom a všetkým z personálu, ktorí sa non-stop starajú o približne 500 pacientov v aréne a prisľúbil potrebnú pomoc v ťažkej situácii. Podľa jeho slov, Štark Arena je momentálne najväčšia COVID-nemocnica v Srbsku a dodal, že len ak sa zjednotíme a ak všetci budeme dodržiavať vydané nariadenia, len tak môžeme vyhrať boj s koronavírusom. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS v našej krajine bolo za posledný deň testovaných 22 404 ľudí, z nich 7780 malo pozitívne výsledky. Keď sa bližšie pozrieme na Sriemsky kraj, momentálne je tu registrovaných 1832 aktívnych prípadov, čo je od útorka 24. novembra zvýšenie o 549 pacientov. Podľa počtu novonakazených je na tom v Srieme najhoršie mesto Ruma, India a Pečinci. V Sriemsko-Mitrovskej nemocnici je hospitalizovaných 184 pacientov, z nich 22 je napojených na umelú pľúcnu ventiláciu, vyhlásil štáb pre mimoriadne situácie v Sriemskej Mitrovici. Čo sa týka presného počtu pozitívnych v konkrétnych mestách, v Sriemskej Mitrovici je 538 nakazených, v Rume 396, v Indii 329, v Íriku 59, v Šíde 158, v Pečinciach 150 a v Starej Pazovej je 251 aktívnych prípadov koronavírusu, z čoho 49 novonakazených je za posledný deň. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar a výkonný riaditeľ konzorcia GH Holding Gregor Jernejc podpísali dnes zmluvu o výstavbe a rekonštrukcii klinického centra Vojvodiny. Pri podpisovaní bola prítomná aj premiérka Anna Brnabičová, pokrajinský tajomník pre oblasť zdravotníctva Zoran Gojkovič a riaditeľka klinického centra Vojvodiny Edita Stokičová. Ide o práce na rekonštrukcii už existujúceho objektu a dostavbu pavilónov B a C urgentno-diagnostického centra s rozlohou okolo 33 tisíc metrov štvorcových. Ďalej ide o dostavbu a prepojenie sietí, nových a starých pavilónov, technických blokov, výstavbu príjazdových ciest a parkovísk. V rámci B a C pavilónu bude fungovať 16 operačných sál, jednotky intenzívnej a polointenzívnej starostlivosti a stacionár s 348 lôžkami. Poskytovateľ prác má 30 dní na to, aby začal s prípravnými prácami a termín ukončenia je 29 mesiacov od podpísania zmluvy medzi investorom a vykonávateľmi prác. V pondelok 30. novembra sa bude konať štvrté zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Rokovací plán je objemný, obsahuje 31 bodov, medzi ktorými sú zváženie rebalancu finančných plánov na aktuálny rok pre tie inštitúcie, ktorých zriaďovateľom je miestna samospráva, ďalej správa o činnosti miestnej správy v minulom roku, rozhodnutie o zmenách a doplneniach, rozhodnutia o odvodňovaní atmosférických a odpadových vôd a podobne. Zasadnutie začína v pondelok o 10. hodine. Dôchodcovia s trvalým alebo prechodným bydliskom na území Staropazovskej obce, ktorí majú dôchodok nižší ako 15 113 dinárov, majú právo na jednorázovú materiálnu pomoc, konkrétne ide o balíček so základnými potravinami a hygienickými prostriedkami. Žiadosť o tento druh pomoci je potrebné nahlásiť do 1. decembra a treba to urobiť tak, že dôchodca donesie do Združenia dôchodcov podľa miesta svojho bydliska občiansky preukaz a posledný šek o prijatí dôchodku. Prednosť na zozname žiadateľov budú mať tí, ktorí sú samoživitelia alebo žijú vo viacčlennej rodine, v ktorej je dôchodok jediným zdrojom príjmov. Finančné prostriedky určené na liečenie, konkrétne na transplantáciu kostnej drene pre Stefana Subotiča z Belegiša, sa podarilo vyzbierať. Za posledný mesiac sa vďaka mnohým akciám a zbierkam, vďaka ochote jednotlivcov združení či firiem, podarilo vyzbierať neuveriteľných 163 tisíc eur, vďaka čomu Stefan mohol dnes o 10. hodine predpoludním nastúpiť na ožarovanie, ktoré je potrebnou súčasťou procesu prípravy na transplantáciu. Darcom kostnej drene bude jeho mama, ktorá celý
čas trávi so synom v nemeckom Flensburgu a ktorá tiež čoskoro podstúpi všetky potrebné predprípravné procedúry. Novinári RTV Stará Pazova osobne hovorili so Stefanovou tetou, ktorá odkazuje, že celá ich rodina je nadšená a nesmierne vďačná každému, kto prispel svojim dielom na túto dôležitú operáciu, ktorá, ako veria, zachráni Stefanovi život. Teraz prosia už len o pozitívnu energiu a modlitby. Zajtra sa bude konať ďalšia pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi. Tento raz to bude v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 9. do 13. hodiny. Z pokrajinského ústavu transfúzie krvi a z miestnej pobočky Červeného kríža apelujú na všetkých dospelých zdravých občanov, aby sa aktívne zúčastnili a prišli darovať krv, pretože zásoby krvi sú v tomto období veľmi znížené a krv je najdrahšia tekutina, ktorá sa nikde nedá kúpiť, no zachraňuje životy. Víkendové dni budú chladné, bude oblačno po obidva dni s tým, že v sobotu meteorológovia ohlasujú aj zo pár slnečných intervalov. Hodnoty na teplomery nevyskočia vysoko, ukazovať budú od -3, -2 až do 0 či 1 stupňa. Čo sa týka vetra, v sobotu do obeda slabý premenlivý, po obede zo severovýchodu a v nedeľu slabo zafúka priamo zo severu. A pred koncom ešte gratulácie k meninám. Dnes vo Vojvodine oslavuje Nestor a Noé, zajtra Milan a Henrieta a v nedeľu Vratko. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend. Dávajte na seba pozor.